Príjemný dobrý večer. Dovolte mi, aby som vás všetkých srdečne privítala na dnešnom plochodrážnom plese. Som veľmi rada, že ste prišli aj tohto roku sa zabaviť. Dámy sú nádherné, sú krásne upravené, vyobliekané, pani takisto. Ako patrí k plesu s muzikou, aj s jednou, s pitím, priateľov ste pozvali takisto, tak nič nebráni v tom, aby sme prežili krásny večer. Snáď len toľko, že by sme vám chceli dať nejaké informácie z úvodu. Takže ak chcete vedieť, čo vás dnes večer bude čakať v tom hole, kľudne môžete počas prestavočky prísť a pozrieť si, že čo všetko krásne pre vás usporiadatelia nachystali. V každej prestavke sa budú predávať tombolové lístky po 1 eure. A ja už teraz by som chcela poprosiť, aby sme si mohli otvoriť ples, pripiť a začať tancovať. Poprosím pána predsedu Maťka Búriho, aby prišiel povedať pár slov dnešnému plesu a verím tomu, že prežijeme pekný večer. Príjemný dobrý večer, vítam vás, našich plochodrážnych priateľov, členov Speedway klubu Žarnovica, každého, kto si rád zatancuje, rád sa zabaví. Som rád, že sa tu môžeme stretnúť po roku. Vlastne myslím, že to bolo prvýkrát v roku 2012, keď sme tu organizovali ples, ešte teda v iných priestoroch. Takže som rád, že sme sa tu mohli takto stretnúť. Ja si myslím, že je super, že tu máme aj hudobnú skupinu Jevel, lebo myslím, že minulý rok to bola perfektná zábava. Ja si myslím, že aj teraz to bude perfektná zábava, takže nejdem veľa vykecávať. Poprosím vás, aby sme si mohli štrngnúť a oficiálne otvoriť ples. Takže ešte raz na skvelú zábavu, na zdravie a tancujeme do rána. Pána predsedu, aby prišiel manželkou ako prvý otvorí dnešný ples a nenechajte ich prosím vás pekne sami. Je tu veľa skvelých tanečníkov, takže ak nepôjdete tancovať, ja vás budem menovite volať. Čo to rastie na starenia, čo to mali bez plamenia, čo to hrá slunie má, čo to páča sa zrie. Traj mama, traj mama, traj mama, traj mama.
stojím. Dobre, máme to. Cestuj, jo ty mi ví, za země být.